No, ja mám veľmi rád humor za čiarou. Jedno zomri asi v parlamente. Myslím si, že táto krajina nemá zodpovedanú otázku, k čomu vlastne by slovenské školstvo malo viesť. Spravodlivosť platí pre každého, takže aj ona bude musieť sa postaviť pred spravodlivosť. Volám sa Jan Tkač, kandidujem za stranu KDH pod číslom 93. Akých zdrojov čerpáte informácie? Tak, záleží, aké sú to informácie. Čítam správy, treba si ich trošku preveriť, pozrieť, kto tam píše, či poznáme toho redaktora, či sa podpisujú celým menom napríklad, či to nie sú len, povedzme, skratky. Treba si pozrieť možno nejaké 2-3 ďalšie články na túto tému a zistiť, ako sa tie obsahy líšia a podľa toho človek sa môže trošku viac orientovať. Akým typom dopravného prostriedku sa najradšej prepravujete? Najradšej sa prepravujem mojim starým bicyklom, mám takú modrú Ukrajinu, ale keď je to ďalej, tak asi najradšej chodím autom. Aká vlastnosť vám najviac prekáža na Slovákoch? Vzťahovačnosť. Myslím si, že sme dosť vzťahovačný národ a niekedy je to aj dobré, lebo si vieme povedať veci tak na rovinu. Ale myslím si, že by sme sa mali trošku vedieť odosobniť a trošku sa možno nebrať až tak vážne. Žene pri pôrode žiaľ zomrelo dieťa. Bala sa reakcie svojho muža. V pôrodnici ukradla prvé dieťa, ktoré zbadala a utiekla s ním domov. Zhodou okolností malo ukradnuté dieťa rodičov alkoholikov, ktorí by sa o neho nestarali. Takto však dieťa vyrastá v milujúcej rodine a má všetko, čo potrebuje. Myslíte si, že je táto žena zločinec? Tak určite by som nepoužíval slovo zločinec. Skôr by som povedal, že je to človek, ktorý práve prekonal takú hroznú životnú traumu. Tá žena spravila niečo, čo síce nebolo správne, ale... A určite, keďže zákon platí pre všetkých rovnako, tak určite sa bude musieť postaviť pred spravodlivosť, ale som presvedčený o tom, že takúto situáciu by, povedzme, napríklad aj súd, že by na ňu nazeral ako na výnimočnú situáciu, pretože zákon sám rozoznáva, že keď človek spácha nejaký zlý čin v afekte, tak sa to posudzuje trochu inak. Čiže určite nie je táto žena zločinec, skôr naopak je to veľmi nešťastný človek, ktorý sa dostal do krajnej situácie. Ale spravodlivosť platí pre každého, takže aj ona bude musieť sa postaviť pred spravodlivosť a nejako to bude musieť dopadnúť. Akým problémom podľa vás čelí slovenské školstvo a ako by ste ho odstránili? No tak som rád, že som si tú otázku vytiahol, lebo ja sa venujem školstvu a som aj učiteľ. Tak tých problémov je mnoho a na mnohých úrovniach. Asi najdôležitejším z nich je taký systematický konceptuálny problém. Myslím si, že táto krajina nemá zodpovedanú otázku, k čomu vlastne by slovenské školstvo malo viesť. A tá otázka znie, chceme, aby vzdelávanie bolo len nástrojom na dosiahnutie niečoho, na dosiahnutie kariéry, uplatnenia a tak ďalej, alebo je vzdelanie možno niečo viac, možno dobro samo o sebe. Niečo, čo z človeka robí kultúrnu vzdelanú bytosť, niečo, pomocou čoho človek naplňa svoj osobný potenciál. Myslím si, že toto by sme si mali odpovedať ako prvé. Ako vnímate prácu satiristických tvorcov politického humoru, ako napríklad Zomri, Cynická obluda? No, ja mám veľmi rád humor za čiarou a myslím si, že politická a spoločenská satira je tu na to, aby si robila trošku srandu aj z vecí, z ktorých by sa nemala robiť sranda, lebo netreba brať všetko úplne tak vážne. Na druhej strane si ale myslím, že práve títo dva autory niekedy až príliš prekračujú hranicu. A možno, že sa tam práve dostanem týmto môjim výrokom, kto vie. Myslím si, že sú veci, z ktorých sa sranda nerobí. Myslím si, že sa zo párkrát stalo, že tieto portály prekročili tú čiaru až príliš. A stratila sa tam určitá úcta možno k ľuďom, z ktorých si robili srandu. Takže som za satíru, som za to, aby bola sranda, ale všetko musí mať nejakú slušnú mieru. Jedno zomri asi v parlamente. Ak sa dostanete do parlamentu, ktoré body podľa vás nesmú chýbať v programe vlády na nasledujúce obdobie? Tak v prvom rade je to vzdelávanie a školstvo.
Ja si myslím, že na začiatok netreba mať veľké oči a prichádzať s veľkými reformami. Treba najprv počúvať tých ľudí, ktorí sa školstvu venujú, ktorí v ňom pôsobia a potom spoločne prísť na nejaké riešenia, ktoré sa budú implementovať dlhší čas, pretože sa nedá robiť každého volebného dňa nejaká reforma školstva. Druhým bodom je podľa mňa podpora talentov. My sme ohromne talentovaný národ, ale ešte stále potrebujeme, povedzme v niektorých regiónoch, v niektorých oblastiach, pomoc, aby sa naše deti a mladí ľudia mohli rozvíjať tak, ako potrebujú. No a tretí bod je podľa mňa náboženská sloboda. 300 miliónov kresťanov na svete, to je každý 7. kresťan na svete, napríklad žije v krajine, kde je prenasledovaný alebo trpí pre vieru. A Slovensko by malo podľa mňa so sebavedomím vstúpiť do zahraničnej politiky s tým, že týmto ľuďom musíme pomôcť, pretože sme sami zažili totalitu a neslobodu. Tak ďakujem za šancu sa vám prihovoriť. Dúfam, že som dobre odpovedal. Prajem vám šťastnú ruku pri voľbách. Moje meno je Jan Tkáč, číslo 93 KDH.